Raj. Raj je odmena, že nikto nevie vysvetliť, aké je to drahé. Celá hra je na to, je to obrovská odmena od Boha pre jeho spravodlivých otrokov. Toto je perfektné, je tu dokonalá radosť a potešenie. Radosť a potešenie budú neopísateľné, pretože naša myseľ nie je schopná pochopiť veľkosť takýchto požehnaní. Boh povedal, pripravil som pre svojich spravodlivých otrokov to, čo žiadne oko nevidelo, žiadne ucho nepočulo a nikdy neprišlo na myseľ žiadnej ľudskej bytosti. Nikto nevie, čo je pre nich od radosti skryté ako odmena za to, čo robili. Radosti raja sú oveľa väčšie ako potešenie tohto sveta. Boh povedal, a tí, ktorí poslúchajú Boha a jeho posla, budú prijatí do záhrad s riekami tečúcimi pod nimi, aby v nich zostali navždy, a to bude najvyšší úspech, tehly zo zlata a striebra a malta z voňavého pyžma, kamienky z perál a zetá efíru, pôda šafranu. Kto do nej vstúpi, je naplnený radosťou a nikdy sa nebude cítiť mizerne, bude tam žiť navždy a nikdy nezomrie, nikdy nebudú nahý a ich mladosť nikdy nevybledne. Je tu rajský raj, ktorého dvere sa otvoria spravodlivým ľuďom, existuje 8 brán raja, a anjeli ich privítajú salamom. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal: vzdialenosť medzi dvoma bránami jednej z brán raja je vzdialenosť 40 rokov chôdze, ale príde čas, keď bude veľmi preplnené. Raj má stovky úrovní, najvyššia úroveň raja sa nazýva Firdaus. Z neho vznikli rieky raja, a nad Firdaus je arš Boha. Rôzne úrovne raja sú pre rôzne úrovne spravodlivých ľudí. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal: ľudia v raji sa budú pozerať na ľudí prebývajúcich v komnatách nad nimi rovnakým spôsobom, ako sa ľudia pozerajú na žiarivú hviezdu žiariacu ďaleko na obzore na východe alebo západe, pretože majú nad nimi odmenu, a toľko druhov anielov ich obklopuje a bude sa s nimi hrať. A budú pre nich záhrady večnosti, pod nimi budú tiecť rieky. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal: videl som 4 rieky vytekajúce spod Sidratul Muntaha, 2 viditeľné a 2 skryté. Existuje rieka nazývaná Kausar. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal: je to rieka, ktorú mi dal Boh v raji, jej bahno je pyžmo a jej voda je belšia ako mlieko a sladšia ako med, pijú z nej vtáky s krekmi ako tiav. V raji sú tiež rieky mlieka, rieky vína a rieky medu. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal: v raji je more medu, more vína, more mlieka a more vody a z týchto morí vytekajú rieky. V raji je veľa prameňov, ktoré poskytujú nápoje rôznych chutí. Boh povedal, skutočne zbožní ľudia budú uprostred záhrad a prameňov. Boh povedal, veru, zbožní budú uprostred tieňov a prameňov a budú tam piť pohár vína zmiešaného so zázvorom a bude tam prameň zvaný Salsabil. Vo vyvýšenej záhrade, v ktorej nepočujú nevhodnú reč, v nej tečie prameň, v nej sú vysoko vyvýšené pohovky a postavené poháre a zoradené vankúše a rozprestreté koberce. V skutku, je vám zasľúbené, že v ňom nebudete hladovať ani sa vyzliecť, a skutočne v ňom nebudete smední, ani nebudete cítiť horúčavu slnka, a nádherné sídla v záhradách večnej blaženosti. Tí, ktorí sa boja svojho Boha a plnia svoju povinnosť voči nemu, majú postavené vznešené miestnosti nad sebou, pod ktorými tečú rieky. To je zasľúbenie Božie a Boh vo svojom zasľúbení nezlyhá. Bude mier a bezpečnosť, krásne spravodlivé ženy zdržanlivé v pavilónoch. Qurtubi povedal, učenci povedali, že vraj nie je deň a noc, skôr budú vo večnom svetle.
ale budú vedieť, kedy príde noc, pretože sa roztiahnu závesy a zatvoria sa dvere a budú vedieť, kedy bude deň. Prichádza, pretože sa stiahnu závesy a otvoria sa dvere. Boh povedal, a budú mať v ňom svoju výživu, ráno a večer, taký je raj, ktorý dáme ako dedičstvo tým našim otrokom, ktorí boli zbožní a spravodliví. Ibn Kasir povedal, to znamená niečo približné k časom dňa a noci, neznamená to, že tam bude deň a noc, plynutie času spoznajú podľa zmien svetla. Ibn Tajmijah povedal, v raji nie je slnko ani mesiac, ani deň ani noc, ale ráno a večer spoznajú zo svetla, ktoré svieti zo smeru, arš. Raj je naplnený nádherne príjemnou vôňou, ktorú budú môcť veriaci rozoznať už z veľkej diaľky. V raji sú dobré a mnohé druhy stromov a ovocia. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal. V raji je strom, v ktorého tieni by cestovateľ mohol cestovať 100 rokov a nedosiahol by jeho okraj. Existuje strom, ktorý sa volá Tóba, je to obrovský strom, ktorý z vonkajších častí kvetov vyrába látky na odevy ľudí v raji, a kmene stromov raja sú zo zlata. Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal. V raji niet stromu, ktorý by nemal kmeň vyrobený zo zlata, mäso hydiny, aké bude chcieť, a budú tam krásne samice so širokými a krásnymi očami ako manželky zbožných, budú medzi nimi kolovať taniere a nádoby zo zlata a v nich je všetko, čo si duše želajú a čo lahodí očiam, a vy v tom zostanete na veky. A medzi nimi budú prechádzať okrúhle nádoby zo striebra a poháre z kryštáľu, kryštáľovo čisté zo striebra, jeho mieru si určia podľa vlastného želania, obslúžia ich nezmrteľní chlapci s pohármi a džbánmi a pohárom vína z tečúceho vína, v ktorých budú ozdobené zlatými náramkami a perlami a ich odev bude z hodvábu. V ňom budú vysoké tróny a na dosah ruky budú postavené poháre a podušky v radoch a rozprestreté bohaté koberce. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal. V raji je trh, na ktorý ľudia prídu každý piatok, potom príde vietor od severu a zetáje fúka im do tváre a oblečenia, a budú pribúdať na kráse, potom sa vrátia k svojim ženám, ktoré tiež zväčšili sa do krásy, ich ženy im povedia, Bože. Zväčšil si sa do krásy, keď si nás opustil, a povedia, a ty si tiež, pre Boha, zväčšil si sa do krásy, odkedy sme odišli. Ľudia v raji sa budú stretávať a diskutovať o svojom svetskom živote a smrti. Budú sa baviť a hrať, nebudú žiadne zlé skutky a túžby. Nikto sa navzájom nezradí, spravodlivý manželský pár bude tiež pár v raji. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal. Muž z raja požiada Boha o dovolenie farmárčiť, Boh sa ho opýta, nemal si, čo si chcel. Muž povie, samozrejme, ale ja milujem farmárčenie, tak zaseje semienka a myhnutím oka rastlina vyrastie a jej plody dozrejú a budú ako hory, ľudia raja dostanú čokoľvek, čo chcú, kedykoľvek im Boh dá. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal. Ak si veriaci želá dieťa v raji, bude počaté a narodené a v okamihu dorastie do požadovaného veku, Boh povedal, záhrady Eden, do ktorých vstúpia, a tí, ktorí konajú spravodlivosť pomedzi svojich otcov, ich žien a ich potomstva, oni a ich manželky budú v príjemnom tieni, ležať na trónoch. Každý z mužov raja dostane silu 100 mužov zeme. A všetci spravodliví muži a ženy tohto sveta budú v raji premenení na mladých a panenských, a ľudia raja nebudú spať ani unavení, ženy v raji nebudú ako ženy tohto sveta, budú bez menštruácie a postnatálneho krvácania, bez pľuvancov, hlienu, moču a výkalov, spravodlivé ženy alebo manželky tohto sveta budú krajšie ako krásne ženy v raji, bez ohľadu na to, ako zle vyzerali na zemi a ako veľmi sa im ľudia posmievali, ak je to spravodlivá žena a muž je spravodlivý, obe budú krásne ako mesiac, v skutku.
Každé stvorenie tohto sveta má túžbu, čo je prirodzené, pre spravodlivých budú krásne ženy, ktorých sa nikto pred nimi nedotkol. Krásne ženy sú stvorenia, ktoré Boh stvoril špeciálne pre raj a urobil z nich panny. Boh povedal, veru pre zbožných bude úspech, záhrady a vinohrady a mladé zrelé panny rovnakého veku, krásne ženy v raji spievajú sladkými, krásnymi a podmanivými hlasmi. Prorok Mohamed, pokoj a požehnanie s ním, povedal: manželky rajských ľudí budú spievať svojim mužom tými najkrajšími hlasmi, aké nikto nikdy nepočul, budú spievať, sme dobré a krásne, manželky vznešených ľudí, ktoré sa pozerajú na manželov spokojní a šťastní, sme večné a nikdy nezomrieme, sme v bezpečí a nikdy sa nebudeme báť, zostávame tu a my nikdy nezmizne. والجنة المأوى ويا حسن المآب يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان إن الحجاب فريضة من رب